Pozeraj nejako to okno, sa snažím aspoň. To bojím, že push to B house. Postav hlavu, tak mám minus 66. Marek, daj si to, natoč si to, daj si to na Facebook, to komunity. Je, po lobu. Idem si to natočiť na Facebook, boj sa. Ha, o! Ale Nugget. A Nugget to cítil. On ťa cítil, že si tam. Emkor, čo robíš zase? Emkor, nepredvádzaj si. Emkor si prosie dvakrát vystrieť do klapy v chlapice a... Dobre, ježiš, nepredvádzaj sa do moc. Dobre. Roman? Chlapi, ideme jungla. Konektor. Tu si dal Mareka. Marek. No pekne Marek, no. Nech idú, pôjdeme spoločný retake. To bude bečko jak svinia. I really hope you're not cheating, but dude, after watching this, you're worse than Flusha. Ah, pozri sa, Flash. Nejdem. Amo dobre. Nestrieš sa s nimi, nestrieš sa s nimi, opožíš sa. To sú moje fajny. Ešte v tom je tam? Pič. Sajt, Marek, hoď.